Ten motor je stavaný na to, aby bol v tejto 5008. To som ešte nezažil, že by pod vyklápateľnými sedadlami v kufri bolo ešte miesto, kde si môžete odložiť veci. A pravdu povediac, tie spotreby ma veľmi príjemne prekvapili, pretože ja som sa takto po meste, po Bratislave. Chystáte sa kupovať alebo predávať jazdené auto? V mojej ponuke nájdete preverené jazdené autá s transparentnou históriou a možnosťou záruky až na 3 roky. Ak potrebujete predať vaše jazdené auto, môžete využiť moju službu sprostredkovania predaja. Vaše jazdené vozidlo vám pomôžem predať rýchlo, bezstarostne a za najvýhodnejšiu cenu. A pokiaľ potrebujete predať vaše auto ihneď, ideálne ešte dnes, rád ho od vás vykúpim za férovú cenu. Mojím cieľom je poskytnúť každému zákazníkovi ten najlepší možný zážitok z kúpy a predaja jazdeného auta. Bližšie informácie o mojich službách nájdete na webe predaj.dominiccars.sk. Vedľa mňa stojí nový Peugeot 5008, pod ktorého kapotou je zapnutý motor 1.2 hybrid. Motor, ktorý si bohužiaľ vysluhuje celkom často kritiku od mnohých Slovákov, a tak sa dnes spoločne podrobne pozrieme na to, ako vlastne funguje pod kapotou tejto 5008, aký je po stránke dynamiky, po stránke spotreby, no a verím, že mnohými vecami vás celkom prekvapí. Dizajn novej 5008 vám asi nejako špeciálne predstavovať nemusím, keďže má také charakteristické črty aktuálneho dizajnového jazyku Peugeot. Takže takéto tradičné predné svetlomety. Obuté tu máme 19-palcové zliatinové disky kolies. A musím povedať, že táto čierna farba veľmi pekne sedí 5008, takto tradične umiestnené logo Peugeot. No a keď sa na to auto pozriete zozadu, tak tu pokračuje tiež veľmi pekná ledková svetelná technika s takýmto priehľadným krytom tých svetlometov. Vyzerá to fakt dobre. No a kufor. Ten má objem 916 litrov, takže celkom dobre zodpovedá veľkosti tohto auta. S tým, že je tu 7-miestna verzia, sú tu aj takéto praktické rôzne kotevné oka, háčiky, 12V zásuvka tu hore, takže aj po stránke praktickosti úplne super. A čo ma prekvapilo, vy keď si tu otvoríte toto, tak aha, tu je celkom veľký priestor a dokonca aj pod týmito sedadlami je ďalej ešte priestor, čiže to som ešte nezažil, že by pod vyklápateľnými sedadlami v kufri bolo ešte miesto, kde si môžete odložiť veci. Celkom zaujímavé riešenie. Palivová nádrž má inak objem 55 litrov, takže tá nejako neutrpela kvôli tým zadným sedačkám. No a teraz pozerajte, keď chcete ísť do toho tretieho radu si sadnúť, tak takto jednoducho môžete vyklopiť, posunúť tieto sedadlá dopredu. Potom si tu viete jedným ťahom ruky vyklopiť toto sedadlo v kufri. No a keď si tam sadnete, čo musím povedať, tak ten nastupovací otvor je dosť veľký, takže aj ja, čo mám 186 cm, tak celkom dobre sa cez tento priestor tu zmestím. A ok, hlavou som tu už tak, že narážam o strop s mojou výškou, aj nohy tu mám celkom takto pokrčené, takže s tým treba proste rátať. Ale tým, že tieto predné sedadlá sú posuvné, tak viete si ich dať do takej polohy, že potom na kolená tu aha, mám celkom miesto. Takže v skutočnosti sa tu vzadu odvezú aj dospelí ľudia a jediný limit fakt bude tá výška, lebo ja sa tu už hlavou dotýkam toho stropu, ale pokiaľ tu pôjde niekto trošku nižší dospelý, tak úplne v pohode sa tam zmestí. Takže celkom dobre, plnohodnotne využiteľné 7-miestne auto. Samozrejme, táto zadná lavica sa dá takto v tom širokom rozsahu posúvať. Zadné sedadlá 5008 sú nielen posuvné, ako som vám ukazoval, ale aj sklápateľné, čiže môžete si polohovať túto opierku v celkom širokom rozsahu s tým, že v takejto ležatejšej polohe je ten posed naozaj veľmi komfortný. Trošku sú tie sedaky také kratšie, čiže nepodopierajú nohy až úplne niekde pod kolena, ale v podstate mi to vôbec nevadí, je tu kombinácia kože a takej príjemnej brúsenej kože, respektíve alkantári v strede, takže naozaj, že výborne sa v tých sedačkách sedí, sú to aj ľahko prístupné izofixy. Toto stredné sedadlo, keď chcete, tak si ho môžete celé takto sklopiť a potom tu prestrčiť aj nejaké dlhšie predmety do interiéru. A samozrejme v tomto strednom sedadle je tiež aj takáto lakťová opierka a toto stredné sedadlo si môžete tiež samostatne takto polohovať, čo sa týka tej opierky, takže fakt akože taká tá modularita úplne super. Na čo sa mi veľmi páči, tak to je tiež materiálové a dizajnové spracovanie interiéru. Máte tu inak aj takéto slnečné clonky a fakt príjemné látkové poťahy, takéto pekné ambientné podsvietenie, ktoré pekne ožaruje takýto zaujímavý priestor s takýmito pásikmi, pôsobí to fakt tak veľmi zaujímavo, až futuristicky. Krásne mekučka lakťová opierka vo dverách, takýto priestor akurát na flašku, kapsy v zadnej strane predných sedačiek, tu dole je ešte taký úložný priestor. Tu je 12V zásuvka a sú tu dve USB-C, s tým, že je to tak zaujímavo riešená ventilácia, že
tí zadní pasažieri si tu nemôžu samostatne pre ľavú a pravú stranu vyberať teplotu. Je tu samostatná zóna iba pre túto zadnú časť, že trojzónová klíma. Ale vedia si samostatne vyberať, že ako intenzívne má fúkať ventilátor pre ľavú a pravú stranu. Takže tiež taká zaujímavá funkcia a zaujímavý spôsob, ako si tu pekne prispôsobiť tú ventiláciu individuálne pre tú ľavú a pravú stranu. Tiež veľmi pekná čierna stropnica. No a je tu takmer rovná podlaha, ten schodík je len taký minimálny, takže aj človek na tomto strednom sedadle tu bude mať úplne komfortný priestor na chodidlá. S tým, že to stredné sedadlo je také užšie, ale stále je dosť široké, takže aj s mojou výškou úplne komfortne tu sedím, na hlavu tu mám stále ešte solidnú rezervu. Takže reálne, že tu vzadu sa pohodlne odvezú aj traja dospelí ľudia. Takto vyzerá kľúčik od 5008 s tým, že je tu samozrejme aj bezkľúčové odomýkanie s takým tým proximity senzorom, čiže keď sa s tým kľúčikom vzdialíte od auta, tak sa automaticky zamkne, keď sa k nemu približte, tak sa automaticky celé odomkne, takže to je super. Plus je tu možnosť otvárať si aj kufor takým tým podkopnutím, takže to je tiež celkom praktické, keď potrebujete naložiť nejaký väčší nákup. No a tento interiér je doslova, že jedna veľká nálož, čo sa týka dizajnu aj materiálov. Toto je doslova, že umelecké dielo. Veľmi sa mi páči takéto čalúnenie touto takou veľmi peknou drsnou látkou, ktoré sa tiahne v podstate celým interiérom. Tiež veľmi pekné ambientné podsvietenie týchto plôch. Viete si tu meniť samozrejme rôzne farby cez tento infotainment. No a keď už som pri tomto infotainmente, tak máme tu 21-palcovú obrazovku, čiže nie sú to dva samostatné displeje. No a táto jedna veľká obrazovka teda obsahuje virtuálny prístrojový štít a displej infotainmentu, s tým, že všetko si tu viete konfigurovať podľa vašich predstav. Čiže všetky tieto widgety si tu môžete pekne pomeniť a môžete tu mať teda také usporiadanie, ktoré vám najviac vyhovuje. Tu sa ovláda teda aj ventilácia, je tu na to také samostatné podmenu, s tým, že tuto máte takú rýchlu skratku, takže ľahko sa k tomu viete dostať. A tú ventiláciu si môžete vyviesť potom aj na tieto iToggles ovládače. Tie iToggles ovládače v podstate spočívajú v tom, že je tu takýto displej, ktorý má dve obrazovky a tu máte skratky k funkciám, ktoré chcete používať. S tým, že keď niektorú funkciu takto podržíte, tak môžete si vybrať ľubovoľnú funkciu z tohto infotainmentu a jedným klikom sa vám tu takto prehodí. Takže toto je tiež vynikajúce, že fakt, že veľmi intuitívne sa s tým robí a vďaka tomuto tu môžete mať napríklad takto na jeden klik prístupné vyhrievanie sedadiel, vyhrievanie volantu alebo iné funkcie, napríklad prístup k asistenčným systémom. Potom si tu takto viete na dva kliky vypnúť udržiavanie v jazdnom pruhu alebo iné asistenčné systémy, takže toto je tiež super vyladené. Jediná vec, ktorú som trošku spomínal aj v Peugeote 3008, ktorý má identické usporiadanie, je tá, že niektoré také možnosti sú príliš blízko tu za volantom, takže keď chcete napríklad otvoriť nastavenie auta, tak musíte tu ísť takto tesne popri volante a za jazdy to nie je niekedy úplne praktické a bezpečné. Čiže možno z hľadiska tej ergonómie by sa to dalo ešte trošku vyladiť, ale inak je to špičkové, inak aj také, že reakcie na dotyky, grafika, zobrazenie, úplná pecka. V tomto displeji si tu môžete prepínať tiež viacero zobrazení, takže takéto, alebo si tu môžete dať toto, alebo takúto veľmi peknú navigáciu na celý displej, je len na vás, že čo sa vám viacej páči. A tiež to má krásne zobrazenie, tu si môžete gombíkom na páčke stieračov prepínať ešte aj údaje palubného počítača, takže fantastické, akože s týmto sa tiež pohrali, čiže ono nielen, že to krásne vyzerá, ale ono to aj všetko veľmi dobre funguje. Dokonca aj taká tá ergonómia, že v pohode si tu ponad volant vidím celý tento displej a ten volant mám stále dosť vysoko, že sa mi nejako nešúcha o kolená, takže aj toto zladenie je príjemné. Tie sedačky sú inak tiež kombinácia kože a takejto brúsenej kože, respektíve alkantári v strede, s tým, že tu na hlavovej opierke je ešte aj logo Peugeot, takže vyzerá to veľmi pekne. A tie sedačky sú nastaviteľné v tomto prípade manuálne, ale úplne mi to postačuje. V tej najnižšej polohe tu dokonca sedím aj celkom pekne nízko, takže taký šoférsky posed je fakt super. Mekučké lakťové opierky, mekučké plasty tu hore, mekučká lakťová opierka aj tu v strede. Tu je dosť veľký priestor, ktorý siaha až tu viacej dopredu. Držiačiky na nápoje. Tuto je takáto priehradka, tuto je priehradka na bezdrôtové nabíjanie telefónu. Takáto schránka pred spolujazdcom a tiež priestory vo dverách, ktoré sú dosť veľké. Dokonca tu vpredu aj vystlané koberčekom, takže úplne komfortne si tam môžete odložiť aj nejaké veci typu mince a tak ďalej. Nebude vám to tam nejako veľmi buchotať, štrngotať. Takže aj toto veľmi pekne poriešili po stránke tej praktickosti. A keď sme tu už takto na parkovisku, tak vám ešte ukážem aj kamerový systém, ktorý tu máme.
Na ňom ma trošku mrzí jedna vec, že tento obraz z vrchu auta sa načíta postupne, čiže nie je tu ten lepší systém, ktorý má tu 360 stupňové kamery a vie vám to vlastne zobraziť i hneď bez toho, aby sa to načítalo takto pri cúvaní, ale tak aj s týmto sa dá nejako orientovať. Je tu teda iba zadná parkovacia kamera, vpredu sú iba senzory, ale mne to na také jazdenie zase úplne postačovalo, čo je ale super. Tak pozerajte, tá kamerka sa natáča pri natáčaní volantu, takže vďaka tomu sa viete pozrieť tak trošku ako keby za roh a máte ešte lepší prehľad o tom cúvaní. A čo musím ešte jednu vec pochváliť takto pri takomto manévrovaní, to je to, že tieto ovládače na volante nie sú dotykové, hoci oni vyzerajú možno, že dotykové budú. Tak reálne na to, aby ste si napríklad pridali tú hlasitosť, musíte to stlačiť a to isté platí o všetkých týchto ostatných ovládačoch. Takže keď tu nejako tak manévrujete, točíte tým volantom, prechádzate dlaňou po týchto ovládačoch, tak sa nemusíte báť, že si tu niečo poklikáte, lebo kým na to reálne, že nekliknete, tak sa vám žiadna funkcia tu neaktivuje, nezmení. Takže toto je po tej praktickej stránke tiež super. Tak, začneme takto v meste a poďme si ukázať, ako bude tá 1.2 hybrid fungovať v takomto mestskom prostredí. Ten motor, ktorý tu je, tak je to motor s rozvodovou reťazou, nemá už rozvodový remeň, ako to bolo pri tých 1.2 PureTechoch predchádzajúcej verzie. S tým, že ja som bol aj na prezentácii, kde sa tento motor uvádzal a kde boli priamo aj ľudia, technici z Peugeotu, a hovorili o tom, že ten motor bol už od začiatku vyvíjaný s tým, že tí vývojári mysleli na to, že bude v takto veľkých autách. Takže taká tá obava, že ten motorček je určený pre 208 a že keď bude v takejto veľkej 508, tak najazdí 30 000 km, potom sa rozpadne, tak rozhodne nie sú oprávnené. Ten motor je stavaný na to, aby bol v tejto 5008, takže po tej konštrukčnej stránke je na toto plne pripravený. A je to teda 1.2 trojvalec s turbom preplňovaný, ktorý je doplnený o mild hybridnú technológiu s tým, že batéria, ktorú využíva, má využiteľnú kapacitu 432 Wh, čo je dosť veľa. A vďaka tomu takto v mestskom prostredí dokáže to auto veľmi často jazdiť čisto na elektriku, ako napríklad teraz signalizuje to modro sfarbené toto číslo aktuálnej rýchlosti. Takže pozrite, akože dosť veľa stoviek metrov dokážete po meste, keď veľmi nešlapete na ten plyn, prejsť čisto na elektriku, čo je úplne super. No a ten mild hybridný systém má veľkú výhodu v tom, že dosť napomáha tej dynamike. Máme tu 100 kW, 230 Nm, čo neznie nejako ohorujúco. Čo ma inak ale celkom prekvapilo, tak 5008 v tejto výbave váži 1780 kg, čo nie je až tak veľa vzhľadom na to, že je to veľké 7-miestne SUVčko. Takže aj na túto hmotnosť ten motor nemusí byť úplne že nepostačujúci. Ale teda keď si prečítate tie parametre, že 100 kW, 230 Nm, zrýchlenie z 0 na 100 papierovo za 11,3 sekundy, tak si možno poviete, že OK, že nebude to asi úplne ideálne, hlavne keď tu naložíte viacero ľudí. No ale tu sa práve dostáva k slovu ten mild hybridný systém, respektíve ten elektromotor, ktorý pomáha pri rozjazdoch. A vďaka tomu má to auto naozaj, že až prekvapivo dobrú dynamiku, hlavne keď sedíte takto, že sám, alebo iba s nejakým jedným pasažierom, je to také, že prázdnejšie, idete po rovine a potrebujete zrýchliť napríklad v takomto mestskom prostredí z 0 na 50, z 0 na 70, tak tá dynamika je akože dosť dobrá, musím povedať. Je tu inak 6-stupňová dvojspojková prevodovka. A sledujte to, teraz sa ideme rozbehnúť, šlapnem na plyn. A jednak musím povedať, že ten motor naozaj že pekne reaguje na stlačenie toho plynového pedála, že nie je tam nejaká taká dlhá odozva alebo niečo podobné. A keď tu potrebujete proste niekde sa zaradiť, zrýchliť, pridať, tak viacej pridám a hneď ste na tej mestskej 60. Takže taká tá pocitová vnímaná dynamika rozhodne, že nie je zlá a nemôžem povedať, že by to auto bolo vyslovene, že nejako podvýkonované alebo že by to bolo až nebezpečné, že sa nedokážete nejako promptne zaradiť do pruhu alebo tak. Čiže ako pokiaľ nie ste vyslovene, že nejako dynamicky založený šofér, že ste zvyknutí na nejaké výkonnejšie autá, tak táto motorizácia pre vás nebude podľa mňa nejakou prekážkou a dokáže sa tá 5008 aj s ňou relatívne OK rozpohybovať. Čo býva ďalšia častá obava ľudí, ktorým som túto 5008 ukazoval, tak to je spotreba. Že či tá 1.2 nebude žrať ako divá, pokiaľ budete s týmto autom jazdiť, lebo však predsa len je tu tých 1780 kg. A pravdu povediac, tie spotreby ma veľmi príjemne prekvapili, pretože ja som sa takto po meste po Bratislave dokázal hýbať so spotrebou 5,6 litra na 100 km, keď som chodil tak akože pokojnejšie. Tým, že to auto dokáže do veľkej miery využívať ten elektrický pohon, tú energiu z baterky, tak tá spotreba dokáže byť po meste pri pokojnom jazdení až prekvapivo nízka.
6,5 litra na 100 km to bolo pri diaľničnej 115 a 7,5 pri diaľničnej 130. S tým, že na diaľnici je tu v interiéri hluk 67 decibelov, takže je to auto aj relatívne dobre odhlučnené. Aj pri tých vyšších tempách tu nepociťujete nejakú výraznú hlučnosť, či už od kolies, alebo do aerodynamiky, alebo od toho motora. A inak, maximálna rýchlosť tejto 5008 je 198 km za hodinu, takže ani po tejto stránke nemusíte mať nejaké obavy, že kvôli tej 1.2 to pôjde maximálne 160 alebo niečo podobné. Čiže aj na nejakej tej nemeckej diaľnici s ňou dokážete ísť vyššími tempami. Čo si zaslúži pochvalu, tak to je toto riadenie, ktoré vám urobí veľkú radosť v zákrutách. Jednak ten volant nie je nejako extrémne preposilovaný, takže má takú peknú odozvu. Rýchlo to auto reaguje na otočenia toho volantu. Je to riadenie také veľmi presné, veľmi priame, ako to pri Peugeotoch býva zvykom. A ukážme si ešte takú tú pružnú dynamiku, takže takto zo 60-ky, povedzme, že chcem trošku zrýchliť, predbehnúť toto auto, dám plný plyn. A vidíte, že tam už to potom nie je až také ohurujúce, ale stále to auto vie zrýchliť. Čiže také príjemné prekvapenie pre mňa bolo práve tá dynamika z 0 na 50, z 0 na 70. Tam vie dosť dopomôcť aj ten elektromotor, tá energia z baterky a to auto pekne zrýchluje. Pri tom pružnom zrýchľovaní, že 70 až 130 alebo 90 až 130, treba rátať s tým, že ten motor potrebuje trošku čas, aby to auto rozpohyboval. Ale keď už potom na tú 130 zrýchlite, tak nemá vôbec problém tú 130 na diaľnici udržiavať. A aj keď sú nejaké stúpania alebo tak sa nestáva, že by to auto výrazne spomalovalo alebo niečo podobné. Čiže keď si zvyknete na to, že dáte tomu autu trošku čas, tak dokážete s ním úplne v pohode spolužiť. Je tu inak možnosť radiť si aj pádielkami pod volantom, keby ste chceli. Ale musím pochváliť prácu tej prevodovky, že funguje naozaj veľmi príjemne, že krásne hladko sa s tým autom rozbieha, krásne hladko, rozumne radí, nepodtáča motor, drží také optimálne otáčky, takže to fungovanie je vyladené naozaj výborne. No a pochválu si zaslúži aj podvozok, ktorý, ako by ste asi od 5008 čakali, tak krásne tlmí nerovnosti a to jazdenie s ním je veľmi, veľmi príjemné. Takže na aj rozbité mestské cesty je tá 5008 perfektné auto, aj pri takých vyšších rýchlostiach, po diaľnici a také tie plavné nerovnosti, rôzne vlny a podobne, vynikajúco si s tým podvozok dokáže poradiť a tá jazda je vďaka tomu fakt, že veľmi, veľmi komfortná, ako by ste od Peugeota asi aj čakali. A zároveň, čo musím ale dodať, tak ten podvozok nie je vyslovene, že taký mäkký, taký uplávaný, takže aj pokiaľ teda pôjdete nejakými vyššími rýchlostiami po okreske alebo niečo podobné, tak to auto nemá tendenciu sa nejako tak veľmi knísať, veľmi húpať. Tá karoséria je veľmi stabilné, takže to vyladenie podvozka je naozaj že výborné. Tak a na záver si povedzme ešte niečo o cenách. Základnú 5008 vo výbave Allure s týmto motorom 1.2 hybrid, automatickou 6-stupňovou prevodovkou EDCS 6 kúpite s aktuálnou akciovou cenou od 35 490 eur. Ak by sa vám náhodou táto 1.2 zdala, že nemá to až tak veľa výkonu a že chceli by ste niečo viac, tak môžete si tu zaplatiť 1.6 plug-in hybrid. Tá stojí od 45 790 eur a to už teda štvorvalec, má to 195 koní systémový výkon, takže tam už teda máte toho výkonu o niečo viac. No a k dispozícii aj čisto elektrická verzia, dokonca dve čisto elektrické verzie so 73 kWh baterkou alebo 97 kWh baterkou, s tým, že výkon je tam 210 alebo 230 koní. Takže pokiaľ chcete, túžite po tom výkone a zároveň zvažujete aj, že čistý elektromobil, tak aj toto môže byť zaujímavá voľba. A vďaka tej 97 kWh baterke tu komfortne prejdete niekoľko stoviek kilometrov aj po diaľnici, bez toho, aby teda ste museli to auto nabíjať. Takže je to naozaj zaujímavá alternatíva, aj pokiaľ teda chcete raz za čas si vybehnúť niekde mimo mesta. A čo sa týka toho pomeru, že cena hodnota, tak ten je za mňa naozaj že vynikajúci, lebo za tieto peniaze dostávate auto, ktoré je že 7-miestne, veľké, krásne spracované. Sú tu vynikajúce moderné technológie na palube a taktiež samozrejme aj nálož všetkých možných tých asistentov typu adaptívny tempomat, dodržiavanie v jazdnom pruhu, upozornenie na nejakú križujúcu premávku, automatické krízové brzdenie a tak ďalej. Všetko to, čo v týchto moderných autách býva, tak na palube tejto 5008 máte. S tým, že tie asistenty fungujú tiež veľmi dobre. Takže za mňa fakt, že zaujímavá voľba a ani s touto 1.2 sa netreba tej 5008 nejako bať. Ja kebyže si 5008 kupujem, tak
Kľudne by som si ju kúpil aj s touto 1.2, lebo toto nie je auto, s ktorým by som sa ja chcel nejako naháňať. A čo sa týka takého bežného, každodenného používania, tak tam by mi tá dynamika úplne postačovala. Takže obávať sa toho netreba, ani nejakej tej spoľahlivosti životnosti. Samozrejme až čas ukáže, že ako reálne spoľahlivé tie motory budú, ale ten základ, aspoň podľa toho, čo vravili technici z Peugeotu, je veľmi dobrý. Takže toľko asi k tomu. Ja verím, že v tomto teste som vám ukázal čo najviac z toho, čo ste o novej 5008 potenciálne chceli vedieť. Nezabudnite sledovať aj sociálne siete Instagram, Facebook, TikTok, Dominik Cars, kam pridávam ďalšie zaujímavosti z testovania týchto aut. No a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videoteste. Čaute.